Ahojte, vítajte pri novom videu. Tentokrát sa nachádzame na maďarskom jazere Ozetania. Som tu spolu s kamarátom Iťom, ktorého môžete poznať z rybárskych potreb Live Fish v Prešove. Toto video bude troška iné. Na úvod si povieme, ako sa nám darilo, čo sme zažili a následne na to vám strihnem nejaké zábery, ktoré som natočil. Tých záberov nebolo veľa, keďže 3 dní, ktoré sme tu strávili, extrémne fúkalo. V podstate aj teraz je to už dobré, ale asi aj teraz bude fúkať, neviem aký bude zvuk v tomto videu. Takže strávili sme tu 3 dni od nedele do stredy, kde prvý deň fúkalo extrémne. Nedokázali sme nahodiť montáže na vzdialenosti, ktoré sme si určili, keďže pred nami sa nachádza vo vode taká diera, do ktorej to treba hádzať. Rýb tam ukázalo fakt, že veľa, ale ten vietor nás obmedzoval. Sem tam sa podarilo skôr Iťovi nahodiť ako mne. Ja som tam nedohodil, nemal s tým takúto skúsenosť na tie extrémne vzdialenosti hádzať. Takže prvý deň to bol fakt, že extrém. Sice aj tam sa nám podarilo po rybke, tuším. No a potom to bol takýto boj celé 3 dni v podstate. Dážď, vietor, chlad. S tými zábermi sme to mali fakt, že sporadicky. No a nejaké ryby sme nakoniec pochytali. Dnes sa osvedčila najviac gulička Hawaii Chili a squid od firmy Speedy Bites, za ktorú chytám. No a Iťovi sa najviac osvedčil tigri orech. Fakt na kombináciu 2 tigrich orieškov nadľahčených korkom nachytal fakt, že kvantum ryb. Fotky vám strihnem do videa, aj Iťové, aj moje. Plus niektoré ryby sme točili aj na kameru, niektoré som potom púšťal fakt iba pri brehu. Keďže nastala situácia, aká nastala a Iťo nám ochorel, tak som ostal v podstate celý večer, poslednú noc na všetko sám. Ryba sa nám rozbehla tým, že Iťo mal 3 pruty, ja som mal 3 pruty, tak som musel behať ku všetkému sám, čo je pochopiteľné, bol fakt chorý. Ryba sa nám rozbehla, už som to viac menej ani nestíhal, nedával. Či už prišiel kapor, alebo to atakovali tie americké sumčeky, tak som sa rozhodol, že niektoré pruty som z vody už povyťahoval. Ostal tam v podstate už iba jeden Iťov prut, ktorý tam je aj doteraz, ktorý po tomto videu následne stiahnem a môžem začať baliť. Nenachytali sme tu obrovské ryby, ale sme spokojní, keďže na jazere sa od prvého dňa nenachádzal nikto, na jednej strane jedných susedia, čož je na toto jazero nezvykle, tak sme už tušili, že asi s tou rybou to nebude veľmi ružové. No a nakoniec sme to nejak prelomili a fakt sme si pochytali. Imri chytil odhadom, netuším, možno 8 rýb, ja možno 6. Nejaké ryby mi popadali. Dosť mi to atakovali aj tie spomínané americké sumčeky, čiže bol to fakt boj. Ale užil som si to, je to nová skúsenosť. No a my už poďme k videu a snáď sa vám bude páčiť. Tak a máme tu prvý záber na guličku squid. Krásny maďarský lisec. Pekná forma. Sice ten súboj nebol taký, ako by som si predstavoval, ale je ešte chladno a ideme do nich ďalej. Ďakujem Itkovi za pomoc pri plavačke. A ideme ho pustiť a ideme do nich. Bol a pokračujeme. Yes.
rezistenciu. Stala sa nám taká vec, že mali sme záber a pred podberákom sa nám vypol kapor. Škoda, nevadí, aj o tom to je. No a následne na to došiel tento nás pozrieť. No a ako som už hovoril, prišiel na popku, ktorú mi našiel Barbarian. Hovorí, vyskúšaj popku malú. Tak koľko tam bolo vo vode? 15 minút, 20 minút. Asi 15-20 minút bola popka dnu. Hodil som to do ohňa, no a prišiel pozrieť ten koženek. Čo vy na to? Krásna rybka, gratulujem. Ďakujem za podobratie. Na šupu sme to dali. Sme zohratí, ako keby sme chytali spolu už roky. No ale o tom to je. Ak ste zohratí na brehu, tak to potom funguje. Ahoj. Poď. Skús tam pod... Mamu! Prestalo nám fúkať. No, fúka stále, ale prestalo trošku menej fúka. Prišiel ďalší záber na guličku losos broskyňa. Selektívna žula. Čisto na kapra. A asi som už prekliatý, ale opäť ma stretlo. To je smer. To je smerovanie, kam sa máš ty uberať, ktorou cestou. Opäť ma stretlo toto tu. Tu môžete vidieť. Opäť sumec. Či idem do Poľska, či idem do Maďarska. Stále sú tu so mnou. Záber bol celkom zaujímavý, išiel pekne do jazdy. Zdolavačka tiež pekná. No a Dneska tak budú večer halasle a my to ideme pripraviť a pokračujeme. Takže sumčeka ideme pustiť a snáď nám pošle nejakého pekného kapra. Čau, kamarát. Čaute, máme tu predposledné ráno. No a Ičko vyťahol tohto nie najväčšieho, ale veľmi bojovného kaprika, ktorý ho vytrápil skoro pol hodinky. Mal už 3 alebo 4 ryby. Nejak tak. Sem vám teraz strihnem fotky jeho úlovkov. No a moje prúty nejak mlčia, idem ich skúsiť nejak prerobiť a ešte máme jednu celú 24 pred sebou. Zajtra odchádzame, tak sa na to pipne aj mne. Fešáka ideme pustiť a ideme do nich. Čo by si k tomu povedal? Dáme ďalej. Verím, že ešte príde tiež resnička na torte, lebo zatiaľ máme také ryby. No, sme vďační za každý záber, ale išli sme tu pre niečo iné. Ty kokos. Wow. Pozri na uja, vidíš? Ty rybičky, veľkú rybu má. Ďakujem. Ďalší záber, to prehodila.
prstenec. Je tam. Žiaden opor, ale Teší, určite. Ešte, že tu máme tento skvelý podbráčik. Šup a hotovo. Skvelá vetička. Tak, neprešlo ani 30 minút, odkedy sme vám ukázali iťovú rybku. Ja som to prerobil, udičku, ktorú som mal, tretiu, ktorú som vám ukazoval tam vo videu. Samostatnú som prerobil, nahodil som ju do takej zátoky, kde väčšinou nikto nechytá, no a podaril sa mi tento krásavec. Zrobil brutálnu jazdu, pekný bojovný, nie veľký, ale práve to vynahradil tou bojovnosťou. Teraz má dostatok síl. Vydrž, kamarát. Vydrž. Dal kopec síl do súboja, ale stále sa mu nechce. Pekne vyfarbený. Šupináčik. Žiaden obor, ale fakt sú tu pekné bojovné ryby. Ideme ho pustiť a ideme do nich. Pokračujeme. Snad sa vám o chvíľu prihlasíme ešte s nejakou krajšou rybkou. Tak behom krátkej chvíľky tu máme ďalšieho fešáka. Tentokrát prišiel z vzdialenosti približne 100 metrov. Keďže ja ani ďalej nedohodím, tu Iďko hádže 120, 130 a viac. Prišiel na jednu solo guličku Hawaii chili dipovanú. A tento krásny lisec vytrápil ma brutálne. Krásna rybka, nádherný lisec. Váhu neviem, lebo nevážime žiadnu rybku. Kto si neváži váhu? Kto si neváži váhu, nezaslúži si veľkú, ale fakt pekná rybička. Tu vám dám, skúsim ešte natočiť detail, keď tu má žily po sebe. No a ideme ho pustiť, nahodiť a schovať sa, lebo prší celý deň, celé ráno. Teliatko, vyzerá, že zatiaľ najťažšia rybka vypraví. Čo ty povieš? Vyzerá to fakt pekne. Krásna ryba. Prišli nás pozrieť kamaráti Marcel a Rado. No a priniesli nám aj takéto krásne šťastie. Ideme rybku považiť, či nie? No, netreba. My si na tomto veľmi nepotrpíme, my si potrpíme na tom, aby sme si zachytali, užili chvíle pri vode a rybka je len bonus. Pekná ryba, nažratý. Ďakujem za podobratie. Paráda. Ideme, raz, dva, tri? Raz, dva, tri. Robíme sa s chlapcami fotky, máme na pamiatku. OK. Takže ideme ďalej, ešte máme jednu noc a ráno balíme.
Tak, máme tu ďalší záber. Sice už je noc, ale s týmto tu bojujeme. Kto by nepoznal, tak je to sumček americký. No a atakuje nám všetko, čo dopadne do vody. To je celkom náročné sa k tomu kaprovi dopracovať. Všetky naše strahy dopadajú takto okusané. Dáme novú guľu. Tam opäť. Priatelia, teraz si ukážeme rybku, ktorá je asi najviac vydretá ryba tejto výpravy. Vošla mi do jedinej prekážky, ktorú tam mala po ceste ku mne. To bol okysličovač vody, ktorý v lete spúšťajú. Aj keď je to zakázané, musel som sadnúť náčelný ísť po rybku. Našťastie som tu s kotvičkou vykotvičkoval. Za kotvičku ďakujem Kristianovi, lebo bez toho by som tú rybku prišiel. Nie je to žiaden velikán, ale strašne bojovná ryba. Ten, čo so mnou robil tam na člne, masaker. Rybka môže mať maximálne do 10 kg. Ani nie. Ale ten súboj, ktorý dala zo seba, absolútne nechápem, ako môže dokázať takáto rybka vydať. Idem ho pustiť. Musím si to na novo všetko naviazať, keďže som kotvičkoval a asi on mám len improvizovane zviazaný. Ešte stále má dostatok energie. Fakt to bol náročný súboj, úplne som z toho aj ja vymrznutý, keďže je tu možno 5 stupňov, 6 stupňov fúka. Ako môžete počuť a vidieť aj z predošlých záberov. Masaker. Idem ho pustiť a snáď príde ešte nejaká čerešnička na konci, keďže ráno odchádzame. Ďalšia nočná rybka, už ju nejdem ani ťahať na breh. Ju pustím hneď v podberáku. Krásna rybka. Určite nejakých 12-13, možno aj 14 kg môžu mať. Ale strašná zima mi je. Takže máme tu záver videa. Ja vám ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Idem tu rýchlo pobaliť, posťovať bojky, prichystať veci aj sebe, aj Iťovi a bežíme domov. Nech sa vyspia. No a touto cestou by som sa rád poďakoval jednak vám za to, že tieto videá pozeráte, podporujete ma či už lajkami, komentármi, ale taktiež aj práve spomínanému Iťovi, že ma tu vzal, mi ukázal nejaké know-how, pretože fakt má k tomu čo povedať a je to skvelý rybár. Ďakujem. Čaute.